Každý zápas Brawl Stars začína rovnako. Brawlery vstúpia do arény, bojujú, niekto vyhrá a niekto prehrá. Ale zamyslel sa niekedy nad jednou vecou? Pre koho vlastne bojujú? Pretože ak sa pozrieš pozorne, vyzerá to, ako by každý zápas niekto sledoval. Niekto, koho nikdy nevidíme. Poďme sa na to pozrieť. Pozri sa na mapy. Sú dokonale pripravené. Každý krík, každá stena a každá prekážka. Ako by boli vytvorené pre predstavenie. A čo je zvláštne? Po každom zápase sa všetko obnoví. Ako by niekto pripravil arénu na ďalšie predstavenie. Ale kto to bol? A pre koho? Fanúšikovia si začali klásť otázku, na čo potrebuje zábavný park taký rozsiahlý dohľad? Veď návštevníci sa majú zabávať, nie byť sledovaní. Možno však Star Park nikdy nebol vytvorený len pre zábavu. Možno bol od začiatku navrhnutý na pozorovanie. Možno každý zápas slúži na zbieranie informácií a my sme Si to nikdy nevšimli. Teraz si predstav niečo ešte desivejšie. Čo ak zápasy nie sú šport? Čo ak je to experiment? Pozri sa na brawlerov. Prečo má každý iné schopnosti, iné správanie a iné reakcie? A počas zápasov sú neustále vystavení nebezpečným situáciám. Ako by niekto testoval ich limity. Kto je najrýchlejší a kto je najsilnejší. Kto prežije dlhšie a kto prežije najmenej. A čo ak po každom zápase niekto tieto údaje analyzuje? Niekto, koho nikdy nevidíme. Niekto ukrytý hlboko v Star Parku. Predstav si miestnosť ukrytú pod Star Parkom. Stovky monitorov, tisíce kamier a na obrazovkách každý jeden zápas. Gang Rap, Brawl Ball, Showdown a Knockout. Všetko zaznamenané, všetko sledované. A v strede miestnosti sedí postava. Nikto nevie, kto je. Nikto nevie, ako vyzerá. Jediné, čo robí, je sledovanie. Dni, mesiace, až aj roky. Ako by na niečo čakal. Na niečo, Čo sa ešte len má stať. ale teraz prichádza otázka, ktorá je zo všetkých najdesivejšia. Čo ak ten pozorovateľ nesleduje iba brawlerov? Čo ak sleduje aj hráčov? Veď bez hráčov by zápasy neexistovali. Bez hráčov by neexistovali žiadne dáta, žiadne experimenty a žiadne výsledky. A možno práve preto sa všetko zaznamenáva. Každý zápas, každé rozhodnutie a každý klik. Možno keď zapneš Brawl Stars, neprihlasuješ sa do hry. Možno vstupuješ do systému, ktorý ťa pozná lepšie, než si myslíš. A možno práve teraz, kým pozeráš toto video, niekde hlboko pod Star Parkom svieti ďalší monitor. A na ňom si ty.